Milí diváci, ja vás vítam u ďalšieho pokračovania našeho našeho jazdenia v hre Euro Truck Simulator 2. A jak si môžete všimnúť, som úplne inde, než som bol. A je to z toho dôvodu, že som si skúšal nový nahrávací program, ktorý mi ovšem nenahral zvuk, jasne že, a vydať bez zvuku som to nestiel, pretože by to bolo na prd, jak môžete usúdiť. Takže radšej som si povedal, že si teraz štelujem citlivosť. Radšej som si povedal, že to nevydám, radšej natočím teraz ďalší diel. Takže ak ste si mohli všimnúť, idem do... Vlastne nemohli, ja som to ešte neukazoval. Idem do Ostravy, do Transinet a veziem 25 tónový báger. A dostanem za to okolo 3,5 tisíca, čo je... Povedzme si na rovinu, nie je to špatné vôbec. Keďže systém je už v tomto dieli... Kam mám ísť? Doľava. Keďže už systém v tomto dieli... No, v tomto dieli možno v tomto dieli zaobstarať svoj vlastný kamión. Tak dúfam, že toľko, no nebudem toľko mať, ale dám si požičku. Chcel by som si zobrať teda nejakú tú Scaniu, no. Preto Scania sa mi najviac páčia zo všetkých kamionov. Neviem, či už bude zvuk OK, pretože v ostatných videách bol príšerný. A dneska som zase strátil pop filter, tak neviem, či tu znova nebudem robiť to viete, no. Nebudem fúkať do mikrofónu. To ma vie nasrať. Keď natočím nejaký diel a zistím, že je buď audio na prd, alebo je ten diel na prd. Čo už. Dneska som maximálne unavený, pretože sme mali prax. Víte, sme na nej skoro nič nerobili, ale ísť cez celé mesto do školy a potom ísť zase naspäť, niesť topánky so celým špicom, pretože ja mám odbor zameraný na strojárstvo. Proste vláči to na chrbte neskutočné. Takže som maximálne unavený, neviem, aký výkon budem v tomto dieli podávať. Dúfam, že to nebude niečo hrozné, pretože povedzme si to na rovinu, keď by to bolo hrozné, tak síce by som sa za to hanbil, ale vydať by som to musel, pretože ja mám rád, keď diely na seba nadväzujú. Že v jednom dieli dovezem do polky zasielku a v druhom dieli od tej polky znova budem pokračovať. Nie, jak to bolo, jak to je teraz, že vtedy som zastavil, že uvidíme sa pri ďalšom dieli a teraz som niekde úplne inde. Ovšem, ak ste si mohli všimnúť, tak mám 12 a 3/4, vyššie 3/4, skoro 13 000 eur. Takže ak si môžete všimnúť, zasielky som mal dve, no. To si povedzme na rovinu. V jednom som si zle zapojil mikrofón, čo som chcel pokračovať potom. Ja som to nenatočil hneď potom. Čo som natáčal diel, čo mal byť vlastne po minulom dieli, čo som vydal z Euro Trucku, tak tam som si zapojil mikrofón, audio, bolo príšerné. Povedzte, aký máte akože zvuk z mikrofónu z notebooku. No a v druhom, čo som skúšal nový nahrávací program, tak ten mi zase nenahral audio vôbec. Takže gratulácia. Nový Bandicam, chod do riti. Ďakujem. Zostanem pri DxStory, pri klasickom DxStory, na ktoré sa dá spoľahnúť, aj keď niekedy odmieta nahrávať z jednotlivých okien, ale dá sa na to zvyknúť. Len párkrát povypínať a pozapínať DxStory a hneď to šlape. Aspoň mne to doteraz tak fungovalo. Nuže, za 2 hodiny budeme na mieste. A úprimne neviem, koľko je teraz hodín, takže keď bude nejak veľa hodín, tak
tak neviem čo urobím, pretože nemám moc veľa času na nahrávanie momentálne. Momentálne drtím s kamarátmi, no, bude to znieť trapne. Momentálne drtím s kamarátmi Minecraft, ale ako povedzme si to na rovinu, ten Minecraft tiež není zlý. Veľa ľudí si z neho akože robí prdel, že Minecraft je kravina. Ja som bol donedávna tiež takého istého názoru, pretože pred pár rokmi mi totálne oblbol hlavu a prestal som sa učiť, ale vrátil som sa k nemu, nehrávam ho ani tak často, takže dá sa to. Hrávam ho síce každý deň, ale hodinku, dve, to je max. Potom sa venujem natáčaniu, strihaniu videí a takým veciam, prípadne pozriem na YouTube, čo je nové od každého, ale nič viac, no. Už prestal liať, takže si vypnem stierače, super. A o čom som hovoril v minulom dieli, asi začnem teraz tú debatu, je počítač. Vy ste si určite všimli na kvalite videa a kvalite hry, že to nemám tak úplne na ultra. Je to z toho dôvodu, že tento notebook, čo som si kúpil, je síce výkonný, ale stále je to len notebook. Procesor to má výkonnejší než môj stolný počítač, ramky to má viac než môj stolný počítač, disku to má viac než môj stolný počítač, ale notebookové grafiky, povedzme si to na rovinu, sú o ničom. Preto ako tento notebook zase nestal až tak moc veľa, vyšiel má 260 €, ale zase není čisto nový, takže no. Ale notebookové grafiky nie sú úplne najlepšie, čo si môžete vybrať, keď chcete herný počítač, lomeno notebook, tak skôr si vyberte počítač. Do budúcna, no určite nie tak skoro, pretože momentálne nemám peniaze, ale do budúcna by som si chcel vyskladať mini ITX počítač. Ak neviete čo to je, tak si to vygooglite. Je to fakt taký malinký počítač, je to veľké asi čo ja viem, jak to môžem prirovnať, asi jak subwoofer, ak viete čo to je, dúfam, že viete. Je to veľké asi ako klasický subwoofer, to je štvrťka normálneho počítača, pre zrovnanie. Ježiš, ja som do neho skoro narazil. A taký počítač by som si chcel vyskladať. Sice nepodporujú tí základné dosky, čo do neho idú, viac grafických kariet ako jednu, ale predsa len na SLI zapojenie grafík, ja mám ešte kopec času a kopec peňazí by som na to minul, keby som si chcel zapojiť SLI. Takže nestačí jedna normálna grafika, procesor, rámky, pri najlepšom, pokiaľ možno mi stačí 8 GB, a to by bol ideálny počítač na nahrávanie, plus terový disk, jasne, že klasika, aby sa mi tam vešli všetky tie videá a tak. Ale zase ten počítač by vás vyšiel okolo, vyše 500 €, plus ešte monitor normálny, klávesnicu, myš, to je dobré, to nestojí ani tak veľa, to do 20 € kúpite. Ale hovorím, ten monitor, ak chcete točiť kvalitné videá, hlavne ja, keď chcem točiť kvalitné videá, ak už je pre mňa povinnosťou mať Full HD na takom počítači, asi nejaký šitný monitor s rozlišením 5:4 alebo také niečo, 4:3, tak určite mať nebudem. 16:9 Full HD, to by som chcel dosiahnuť. Prípadne 2 monitory si kúpiť, pretože predstavte si to, v mojom prípade na jednom budem hrať hry a na druhý, ktorý budem mať, podľa toho, jak to tu mám, tento stôl, ktorý budem mať naľavo odo mňa, možno menší, možno ten 5:4, preto nepotrebujem také normálne rozlíšenie, 1280 na 1024 trebárs monitor. Ak si dám túto vedľa seba a tam budem mať všetky potrebné programy, všetky podrobnosti, či mi nahráva zvuk, či mi nahráva video, či tam nie je nejaký error, záťaž procesora, teploty. Viete, je to super mať takto 2 monitory. A zas moji kamaráti
Oni nesťu mať, oni však keby si mali vybrať medzi jedným monitorom a dvoma monitormi, oni nesťu mať dva. Im stačí jeden. Ale hovorím, je to vychytávka. Naposledy som na mojom stolnom počítači som zapojil do notebooku. Nie, na dva monitory, ako vy, ak chcem ja. Že každý je nezávislý. A otec na to pozeral, že to jak si urobil. No ale jemu je to zbytočné, on chodí iba na internet a nič viac. Maximálne pozrie nejaký film alebo tak, ale to je všetko. On nehráva hry ani nič, tak jemu sú dva monitory viac menej zbytočné. Ale páči sa mu to. Tak, už za nejakých 8 minút sme tam. Takže si tu kúknem na čas. Tu dám monitor. Už som jak debil. Mobil pred seba. No, dobre, máme kopec času máme. Tak pribrzdím, pretože idem docela rýchlo. A je tu Ostrava. Ďalšie z miest, ktoré sme zatiaľ nepreskúmali. Teraz sa do neho ideme pozrieť. Ináč, nechcem sa chváliť, ale jak to povedať? No, veľa ľudí asi už sedelo za volantom auta. V mojom veku, ja mám momentálne 15 rokov, možno na to hlasovo a myšlienkovo nevypadám, ale mám 15 rokov, ale veľa ľudí už asi sedelo za volantom auta a jazdilo. Ale pre mňa to bol výborný zážitok, pretože otec mi dal zašoférovať si. Sice to bolo iba krátky úsek cesty, cesta na cintorín, keďže nám zomrelo tetko. A teraz mu tam chodíme dávať všelijaké sviečky a vence. Ale dal mi zašoférovať a hovoril, že mi to vôbec nešlo špatne, aj keď ja si myslím pravý opak, ale čo už, nech to posúdi odborný vodič. On hovoril, že mi to vôbec nešlo špatne. Neviem, či to hovoril iba kvôli tomu, aby som nebol sklamaný, alebo to je vážne, ale neviem. Dobre. Zaparkujem to tu. Vyšli by sa mi svetlo. Teraz to musím len odhadovať. Jak mám naklonený ten náklad. Ešte do strany. Ja určite nabúram do toho návesu, čo tam je. Dobre. Takto. Už by to mohlo ísť dobre. Je to tu. Čo sme dostali? Potrebný čas 3 hodiny 31 minút, spotrebované palivo 120,2 litra. A dostali sme za to 3000 aj... No čo? 3,5 tisíca. No to je dosť. A máme úroveň 2. Keby ste sa pýtali, že do čoho som si dal, nie, toto som nestiel v ručnosti. Tak som si to dal do ADR a do cenného nákladu, body skúsenosti. No a my si teraz ideme kúpiť svoj vlastný ťahač. Vezme si... Prečo máme požičku iba 100 000? Zrada. Úrok 18%. Čože? To musím splatiť nejakých 118 000. Môj bože. Dobre, ideme si kúpiť teda kamión. Nákup kamióna. To je Renault, ten nestiam, ja ten Scaniu. Navštíviť vybraného predajcu. Tak, a máme tu nádherné kamióny Scania. A z nich si teraz ideme jeden vybrať. Ale môžem si pravdepodobne vybrať iba tento, čo? Dostupný od úrovne 10.
fuck you. Nedá sa tu vybrať ešte jeden? Dal sa ten streamline. Nevadí. Úroveň 17, úroveň 20, úroveň 25. Vypadá to, že sa ďalší vybrať nedá, no. Úroveň 10, dobre. Tak si kúpime tento, ale máme si dať vlastné konfigurácie. Až nejaké máme. Prevodovky. Aký je medzi nimi rozdiel? Ja neviem, aký je medzi nimi rozdiel. Tak to meniť nebudem. Ale určite podstatná vec je strašný nosič svetla celkovo teraz. Ježišmária, to má vyjde draho, to má vyjde draho. No, dobre. Tak takto to stačí, čo poviete? Jasne, potvrdiť. A kúpime si to. No, nádherná skania. Kúpili ste si svoj prvý trak, príďte aj na budúce. Ďakujem. Odchádzam. Takže, počkaj, kým sa nám to načíta. Jelikož ja mám pomalý disk a ešte na ňa nahrávam, takže... A za chvíľku by mi už mala dosť redukcia na ďalší disk miesto CD-romky. Oh man. Som tu nenastavil otočenie, čo? Scania. A tu by som asi tento diel ukončil. Pre dneškajšok toho bolo. Si myslím, že dosť už. Nie dosť, ale aby ostalo aj na budúce diely. Ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám video páčilo. Tak áno, zanechajte na ňom like. Ak chcete byť informovaní o mojich ďalších videách, zanechajte na mojom kanále odber. A ak niečo neviem ja, alebo niečo neviete ty, niečo neviete vy, tak sa spýtajte v komentároch, alebo mi napíšte do komentárov. Budem rád, že sa zapájate do diskusí pod mojimi videami. Ja sa s vami lúčim, uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.